Ako pripraviť obloženú misu, ktorá prekvapí každého vášho hostia? Začnite s prípravou salámovej rúžičky. Hostia určite nepohrdnú kvalitným syrom Džugas. Nemôžu chýbať ani výrazné olomoucké tvarôžky, tyčinky či venčeky. K syrom sa samozrejme hodí aj kvalitná saláma a nesmie chýbať ani brusnicový džem. Pečivo môžete nahradiť skvelými vertičkami, ktoré sa dajú kúpiť v rôznych príchutiach. Použili sme aj syr Džugas lámaný, ktorý môžete kombinovať napríklad s hroznom. Pridáme olivy a nakladané cibulky a nakoniec posypeme vlašskými orieškami a dozdobíme čerstvým tymiánom. Použili sme syr Džugas trojholník zrejúci 24 mesiacov a syr Džugas trojholník zrejúci 12 mesiacov. Tiež Džugas lámaný zrejúci 24 mesiacov a 12 mesiacov. Olomoucké tvarôžky neobsahujú žiaden cholesterol a sú bohaté na vápnik, preto tu nesmú chýbať. Odporúčame vyskúšať tyčinky, ale i venčeky. Vertičky si rozhodne zamilujete a to hneď v rôznych príchutiach, tak dobrú chuť!